Poznáš ten pocit, vieš, že by si mal niečo urobiť, ale všetko v tebe kričí nie dnes. Nie si sám. Každý z nás sa občas ocitne v období, keď motivácia zmizne. Práve vtedy sa však rozhoduje o tom, kam sa v živote posunieme. Zmysel je to palivo. Filozof Erich Fromm hovoril, že namiesto naháňania cieľov, ktoré od nás čaká svet, sa skús spýtať, čo ma vnútorne naplňa. Keď sa opäť spojíš so svojím byť, nie mať, energia sa začne vracať prirodzene. Viktor Frankl, psychiater, ktorý prežil koncentračný tábor, tvrdil, že človek dokáže zniesť takmer čokoľvek, ak vie prečo. Zmysel nie je luxus, je to palivo. Ak sa ti nechce, možno len potrebuješ pripomenúť, prečo si vôbec začal. Niekedy pomôže aj malý cieľ, urobiť prvý krok, napísať prvú vetu, výjsť z dverí. Frankl by povedal, na zmysel sa nečaká, zmysel sa tvorí. Napoleon Hill, autor legendárnej knihy Mysli a zbohatni, dodáva praktický rozmer, čokoľvek, čo si človek dokáže predstaviť a uverí tomu, dokáže dosiahnuť. Motivácia nie je náhodný záblesk, ale disciplína mysle. Každý deň môžeš trénovať svoju vôľu tým, že urobíš jednu malú vec, aj keď sa ti nechce. To je tvoj skutočný tréning úspechu. Motivácia teda nie je o neustálom nadšení. Je o schopnosti konať aj bez nadšenia. Pretože keď vydržíš v tých chvíľach, keď sa ti nechce, práve vtedy rastieš najviac. Motivácia nie je náhodný záblesk, ale disciplína mysle. Ďakujeme za vypočutie. Robíme to pre vás a zadarmo. Ak sa ti to páčilo, daj like a odber. afi.sk